Ktorý stánok sa ti najviac páčil? Bonduel. Rozdávajú tam odmeny za to, keď robíš nejakú úlohu. Ako sa vám tu dnes páči? Dobre. Perfektné, podľa mňa je to super zorganizované. Ja odporúčam, že môžu prísť niekedy aj sa pozrieť na Mijavu do Trnovcov, tam je tiež pekné prostredie. Som chodil na tréningy a som trénoval, preto som skončil 10. Musíme sa pochváliť organizačne takisto bez problémov a sme radi, že stále je záujem zo strany detí štartovať na tomto podujatí. Aký je to pre teba pocit mať žltý dres vo svojej kategórii? Veľmi dobrý. Mám ho na sebe prvýkrát. Mne sa veľmi páčilo a je to tu super a dojdem aj na budúci rok, lebo sa mi to páči. Dobre mi to išlo, takže no, veď som spokojný, teším sa. Tešíte sa aj o rok na detskú tur Petra Sagana? Určite. Áno. Super až na to, že som chcela vyhrať žltý dres. Takže o rok sa môžeme tešiť na nové súboje? Áno. A aký je to pocit mať na sebe takýto dres? Veľmi dobré. Aký je to pre vás pocit, keď už ste takto, že posledný rok na detskej tur Petra Sagana? Je to zvláštny pocit, pred chvíľou som len začínala a už strašne rýchlo to ušlo. Mne toto bude určite veľmi chýbať, veľmi sa mi to páčilo.